Ahojte priatelia, náš druhý deň v Toskánsku začíname raňajkami. Takže máme tu kávu, pečivo, nejaké sladké pečivo, koláče, ďalej tu máme jogurty, šunku, syr a salámu. Ďalej tu je ovocie a zelenina, džem a cereálie. Vyzerá to celkom dobre, čo poviete? Ďalej tu máme dva druhy džúsov a minerálku. Myslím, že výber na raňajky je slušný. Sme spokojní. Po dobrých raňajkách a polhodinovej jazde autobusom prichádzame do mesta Siena. Siena je jedno z najkrajších a najlepšie zachovaných stredovekých miest v talianskom regióne Toskánsko. Prehliadku začíname pri bazilike Cateriniana di San Domenico, do ktorej nahliadneme. Bazilika je preslavená predovšetkým svojim úzkým prepojením so životom svätej Kataríny Sienskej, patrónky Európy a Talianska. Po krátkej prehliadke kostola pokračujeme ďalej. Pozrite na tie krásne historické budovy a úzke ulice. Vyzerá to tu nádherne. Mesto je svetovo preslavené svojou gotickou architektúrou z červených tehál, historickým centrom zapísaným na zozname UNESCO a tradičnými konskými dostihmi. Onedlho prichádzame do komplexu vybudovaného priamo okolo rodného domu svätej Kataríny Sienskej v mestskej štvrti Fontebranda. Vstupujeme do prvého interiéru, kde sa nachádza farebná keramická dlažba z majolíky zo 17. storočia. Ďalej sa tu nachádza mimoriadne cenný drevený kazetový strop s bohatým pozlatením a steny zdobia nádherné fresky zo života svetice. Prejdeme do druhej miestnosti, vytvorenej z niekdajšej izby, kde svätá Katarína ako dievča žila a modlila sa. Pod železnou mrežou je vidno kamenný blok, ktorý používala na miesto vankúša. My sme už späť na ulici a pokračujeme v prehliadke mesta. Prechádzame nádhernými historickými ulicami. Vyzerá to tu fakt úžasne. Ak sa vám video páči a chceli by ste nás podporiť, tak dajte like a prihláste sa na odber. Trvá to len 2 sekundy a nič vás to nestojí. Ďakujeme. Wow, pozrite na tie kopy zmrzliny. Paráda. Teraz už prichádzame na známe námestie Piazza del Campo, ktoré je považované za hlavné verejné priestranstvo v historickom centre mesta Siena. Námestie je známe svojím jedinečným tvarom vejara, tehlovou dlažbou rozdelenou na 9 častí a každoročným konaním divokých konských pretekov Palio di Siena. Nachádza sa tu nádherná mestská radnica Palazzo Pubblico, ktorú tvorí gotický palác. Súčasťou paláca je impozantná zvonica Torre del Mangia, vysoká 88 metrov. Ak zdoláte viac ako 400 schodov, naskytne sa vám panoramatický výhľad na celé námestie a toskánske kopce. Vo vnútri sídli múzeo Civico, kde nájdete slávne stredoveké fresky od Ambroggia Lorenzettiho. Nachádza sa tu aj kópia slávnej sochy kapitolskej vlčice z Ríma. Mesto Rím ju oficiálne darovalo Siene ako prejav úcty a bratstva a tým uznal, že Siena je vlastne rodná sestra Ríma. Presúvame sa ďalej a pokračujeme v prehliadke mesta. Mňam, pozrite na tú pizzu, vyzerá skvelo. Prichádzame k Sienskej univerzite, ktorá je jedna z najstarších a najprestížnejších univerzít v Taliansku. V nádvorí sa nachádza bronzový pamätník padlým študentom a profesorom, ktorí padli v bitke pri Curtatone a Montanare počas prvej talianskej vojny za nezávislosť v roku 1848.
Vraciame sa späť na námestie Piazza del Campo, kde sa nachádza množstvo reštaurácií a kaviarní. Prejdeme uličkou okolo suvenírov a pokračujeme ďalej nádhernými ulicami. Siena je nádherná, naozaj sa nám veľmi páči. Nachádza sa tu množstvo rôznych štýlových obchodíkov. No pozrite na tieto delikatesy. Všimnite si to prosciutto vo výklade. Paráda. A to ovocie. Wow, vyzerá skvelo. Po chvíli prichádzame na námestie Piazza del Duomo. Dominantou námestia je katedrála Duomo di Siena, majstrovské dielo talianskej gotiky známe svojou charakteristickou fasádou z bieleho, ružového a čierneho mramoru. Okrem hlavnej katedrály sa tu nachádza aj Facciatone, čo je nedokončená nová katedrála. Vrátime sa späť na námestie Piazza del Campo, kde sa práve koná nejaká akcia. Vôbec netušíme, o čo ide, ale vyzerá to zaujímavé. Prejdeme sa stredom námestia a sadneme si do kaviárne s krásnym výhľadom. Dáme si tu dobrú kávu a fantu a urobíme si krátku pauzu. Po pauze pomaly opúšťame centrum mesta. Zastavíme sa ešte na námestí Piazza Salimbeni, kde sa nachádza sídlo jednej z najstarších fungujúcich bank na svete. Ešte posledný pohľad na mesto Siena a odchádzame preč. Po ceste k autobusu prejdeme cez park, kde sa nachádza kvetinový trh. Pozrite na tie bonsaje. A toľko kaktusov po kope som ešte nevidel. Wow, a tie obrovské rúže. Nádhera. Milovníci kvetov si tu určite prídu na svoje. Približne po 40 minútach jazdy autobusom prichádzame do historického mestečka San Gimignano. San Gimignano je ikonické stredoveké mestečko v talianskom regióne Toskánsko, známe po celom svete ako stredoveký Manhattan. Prejdeme hradbami a vstupujeme do mesta. Prechádzame nádhernou historickou ulicou, ktorá je plná rôznych obchodíkov. Vyzerá to tu naozaj nádherne. No pozrite na ten krásny obchod s delikatesami. Všetko je tak pekne naaranžované. San Gimignano sa nám veľmi páči. Prvý dojem je skvelý. Prejdeme ďalšou bránou a vstupujeme na malebné trojuholníkové námestie Piazza della Cisterna. Meno dostalo po podzemnej cisterny so studňou z roku 1287. Námestie obklopujú historické paláce a veže a je to tu naozaj krásne. Prejdeme na námestie Piazza del Duomo, ktoré patrí medzi najzachovalejšie námestia v Taliansku. Pozrite na tie vysoké veže, to je nádhera. V minulosti tvorilo samotné centrum náboženského a politického života mesta. Pred nami sa nachádza stará radnica Palazzo Comunale, prejdeme dlhou chodbou a prichádzame na krásne nádvorie.
Odtiaľ sa dá pokračovať na najvyššiu väžu Torre Grossa, na ktorú sa vyberieme neskôr. A to je ona, 54 metrov vysoká väža Torre Grossa. Ideme ďalej a prichádzame k historickému a umeleckému múzeu, kde sa nachádza veľmi pekná miniatúra mesta vytvorená z keramiky a hliny. Zaberá plochu 27 štvorcových metrov a zobrazuje približne 800 budov vrátane 72 pôvodných veží. Dnes ich stojí už len 14. Ideme ďalej. Presunuli sme sa k hradbám a pokračujeme v prehliadke. Che questi che vien meco per l'uncarco della carne da ramo onde si veste al montar su contra sua voglia e parco. Vystúpime po schodoch na hradby a dostávame sa na pekné vyhliadkové miesto. Prezývku stredoveký Manhattan si toto mesto vyslúžilo vďaka unikátnej siluete s vysokými kamennými vežami, ktoré z diaľky pripomínajú moderné newyorské mrakodrapy. Vrátime sa späť na námestie Piazza del Duomo a ideme na najvyššiu väžu Torre Grossa. Prichádzame ku veži, kupujeme vstupenky a vchádzame dnu. Na vrchol veže Torre Grossa vedie 218 schodov. Základné vstupné je 10 € a v cene je zahrnuté výstup na väžu a návšteva múzeí. Zľavnené vstupné pre deti do 17 rokov je 8 €. Výstup nie je technicky náročný, no záverečná časť prebieha po stromom kovovom rebríku. Tak a sme hore. Sledujte ten parádny výhľad. Krása. Všimnite si, že na vrchole niektorých veží sú stôl a stoličky. Je to preto, lebo niektoré veže v súčasnosti slúžia ako jedinečné luxusné ubytovacie kapacity, kde každé poschodie tvorí jedna malá miestnosť. Cena za jednu noc pre dve osoby začína približne od 400 €. Hore na veži sa nachádzajú 3 veľké zvony. Krásny výhľad. Toskánsko je naozaj nádherné. Zostupujeme dole a ďalej pokračujeme do múzea Civico, ktoré sa nachádza na prízemí. V múzeu sa nachádza niekoľko miestností so svetoznámymi umeleckými zbierkami. Vstupujeme do sály Dante, ktorá slúžila ako zasadacia sieň mestskej rady. Pozrite na tie maľby na stenách, naozaj veľmi pekné. Tak a sme vonku. Vraciame sa späť na námestie Piazza della Cisterna a prejdeme sa okolo známej studne v strede námestia. Ideme ďalej a preskúmavame nenápadné vyľudnené uličky a po chvíli prichádzame ku kaviarni s krásnym výhľadom na okolie. Ak sa vám video páči a chceli by ste nás podporiť, tak dajte like a prihláste sa na odber. Trvá to len 2 sekundy a nič vás to nestojí. Ďakujeme. Prejdeme okolo zaujímavého múzea a po chvíli sa dostávame späť na Rušnú ulicu. Zajdeme do pekného bistra a objednáme si na ochutnávku sandwich Summertime. Pozrite, aký je obrovský. Je čerstvo upečený a vyzerá skvelo. Pozrite na to prosciutto. Poďme ho ochutnať. Mňam, je vynikajúci. Na ulici sa nachádza množstvo krásnych obchodíkov.
Wow, pozrite na tú tekutú čokoládu. A tu je zase pečené prasiatko. Vyzerá brutálne. Mňam. Sandwich sme po ceste dojedli a pomaly opúšťame toto úžasné mesto. Po ceste na hotel sa zastavíme v luxusnom rodinnom vinárstve Tenute Torciano, kde máme dohodnutú degustáciu vín. Prvý dojem je veľmi dobrý, vyzerá to tu pekne. Wow, pozrite, koľko je tu sudov vína. Vstupujeme do krásneho interiéru, kde bude prebiehať degustácia. Všetko je pripravené, tak ide sa na to. Ideme degustovať. Vína, ktoré ochutnáme, si tu môžeme poznačiť a potom pri odchode kúpiť. Súčasťou degustácie je aj malá gastroochutnávka, máme tu brusketu, salámu a syr. Najviac nám chutilo biele vínko. Cena takejto degustácie na dospelú osobu je 20 €. Myslím, že sa to oplatí, je to skvelý zážitok. Tak a to bolo na dnes všetko, priatelia. My ideme na hotel. Ahojte.